vás Nightcore s Laďanom. Čaute. No super. Počkaj, nič nerob. Dobre, spawn point. Není na... Duel. Dobre, máš tu na spawn point, kde som? Dobre. Takže v dnešnom diele sme sa rozhodli si trošku rozšíriť ostrovček. A ty sa Počkaj, nesmej. ja už to je to strach. No dobre, tak buď looter. Nie! Čo by si rád? Ja som chcel, že jeden bude oné a druhý bude chytať. Jeden bude oné a druhý bude chytať. Dobre, chytám. A ty onanuj. Oné! Tam nevypadne žiadny sapling, tak spôsob. Počkaj, vyprav si teleport, že budem skákať za saplingom. Dobre. Ó, mám sapling. Máš? Aj. Tak je dobré. A nie je do českého, tak môžeš ročo. No. Dneska už mám diele... Ale ty... Pokácel som strom. Ne! Si... Nelutujem. Ja lutujem. Ja som s tebou začal hrať Skyblock. No tak to lutuj, kámo. No, v tom prípade toto video sa nedá na YouTube. Ale dá. Lebo Nightcore je lama. No čo už. Nie každý je super. Ako je? No, ty si úžasný, fakt. No viem. Nemusíš vrať. Najlepší let's player, aký kedy bol. No, treba mi nový komp. A z toho čo vyplýva? Že ti treba prachy. Ó, to si... Ja nelutujem. Možno, hej. To chce zarobiť. Však na budúci rok. Kámo, prečo to vyšíš tam? Poviem dať Tu. si na brne. Tu. Prečo tam máš? Tu. Prečo tam? Lebo... Lebo lutuješ? Ja nelutujem. Ja nelutujem. Nelutujem. Jednu svete lutujem. S tebou. Prečo so mňou? Lebo že komu tu drbe? Tebe. Pereredube. A že komu to drbe, hej? Nikomu. Však pekne krásne hráme. Skyblock. Čo sa ti na tom nepáči? Čo ja hrám s tebou Skyblock? Ty čo robíš? My robíme... Prečo to ničíš? My robíme ohradu. Asi, hej. Nie, to sú... Dobre, nie, nechaj to takto. Hlinu odlož. Aj piesok. Hlinu odlož aj piesok. Však som odložil. Dobre, odložujem. Ideme spraviť oné. Hej! Čo je? Čo nadávaš? Natáčame. Ja nenadávam. To zle robíš. Ja ich len učím po anglicky. Hej. Sa neboj, ja viem čo robím. No to... To chcem vidieť, akože ak pokazíš tú vodu. Ja som ešte v živote nevidel pokaziť vodu. My sme mali 2 ledy. Fago, hej. Ja, že ideš spraviť ten oný generátor kably. Aj to idem spraviť. A vieš to? Hoj. A ty robíš ten taký veľký, alebo taký doradu? Zo začiatku idem spraviť ten doradu. Trebujem hlinu. Nie, hlinu? Ja to urobím tak ako vždycky. Tu mám hlinový kop. Nie. Nie, to si nemôžeš robiť, lebo už sme na dne. Pozeraj sa. No som zvedavý, čo s tým ideš spraviť. Čurná voda. No, tak som mi nechytil. Fuck. Víš čo? Kúkam na teba. Spadol si? Jo, za teba. Potrebujem 2 hliny. Kde som? Aha. Vo vode. To bude môj tip. Už si tam dal tie 2 hliny? Nie. Nedáš to tam ani.
Chceš to vidieť? Dobre. Dobre, dáš to tam. Ja som ti veril. Ja poznáme tieto keci. Čo? Juuu. Akože ja som ti tú vodu zastával. Ty si... Fú. Tak vidíš, že tu robím generáciu. Ja som skočil dole, ja som nečakal. Som nečakal. To je... nie je dobré, to musíš ešte až sem. Tu musíš položiť hlavu. Ja viem, ja to spravím takto. To bude na celý ostrovček onak alebo generátor. Aha, ty si robil iný, ako som robil ja. Nie, ja robím tak istý, len že nechcem, aby to bolo takú pošierka, ale aby to bolo krajšie. Ja. Nepadla, ja ju mám. Kedy na chudevina napadla, ty nepadla. Jo, mi vravíš, že mi spadlo hlina. To mi treba, krafťák, idem si kraftiť. Dobre, nič. Vidím, že máš lepší mozek ako ja. Fuck! Tu by sme mali dať krafťák, aby si len držal tlačítko. Tlačítko. Jeee. Čo hovorím ti, kameň? Pohode. Ešte jeden. Kde sú tie tyčky? Tu. A kde si nahodil ten krúpač? Do teba. Nie, veď tu nikde není. Dúfam, že si ho hodil dole. Asi hej. Blbý a blbší. Ty si ten blbší. Ty si ten blbší. Oh, ty si naprostý blbec. Ale to mi to Na čo ťažím cobblestone? Ja neviem. Cobblestone. Ja viem, veď spravíš pol bloky, ja tomu chápem, neboj sa, nie som taký blbý. Možno. No. No, rozmýšľam... Ten tvoj mato. Ale fakt ma to nezakope. Ja viem. Ja smej sa na mojom macovi, to je slon. Dobre, fotku dáme do popisku. No, trebárs. Tak sa ľudia zasmejú. Aj. Ja. Keď to uvidíte, budete šťať. Asi tak. Keby som tu mal kameru, tak by som to natočil. To sa proste nedá. Čo? Ty mi chceš čurovať hodný kameň? Nie. No. Máš 42. Nie. Ha. Počkaj, ešte ti dám. V ďalšom diele môžeme spraviť mob-trap. Nie, viem, čo si spravíme. Lepšiu túto. Ale to uvidíte v ďalšom diele. V ďalším diele uvidíte nový diel. To dáva zmysel, čo si povedal. Aha, asi tak, tiež. Či? Dáva to zmysel, či nie? Nech to povedia diváci. Nie, som divák. Som diviak. Mám trošku prelepenú ruku páskou. Mám, že kto je to ten blbý. Keď si lepíš ruku páskou. No, viete, asi vedia ľudia, že čo myslím. Neviem. Takou nenormálnou lepiacou páskou, ale veľkoplastom. Tak teraz už vedia. A že kto je tu blbý, čo? Ty. Tu rastie tráva. No tak? Nie je taká tráva, hej. Zase si nedomýšľaj, ale bolo by to. Si prestal byť nafetovaný v Minecrafte. Hej, stiahneme si taký mod? To sa dá. Hej. Ty mi hodíš tie kobly, čo tam máš, tak vykraftím ti toho dosť. Prečo sú v tej jame? Hodil som vody a tam je jama. Sama jama? A mám ich 6. Mal som 5.
No si to bol. Mal som 0 a mám ich 40. Na, tu máš. Ja som. Aha. Baví ťa to grcať? Hej. Je dobré. Ja som tam vyhodil všetko, no dobre. Aký veľký spravíme ostrovček? Dosť. To je pojem aký, že? Aký veľký? No proste veľký. Nevymýšľajú. Vieš, čo by som No sa- homo, vieš, no čo- homo. No homo. Vieš, že by som sa smial, keby to niekto zastrihal. Nie, Nie. To je strihne, či? nie. Ale nikto to strihať nebude. Asi tak. Sú autorské práva. No hej. A kto by to chcel strihať, tak? No, komu by sa to chcelo. Taký pocit, že je chvíľku do tej hlavy. Ani. Tak si aspoň daj preč veci. Ak si chceš Aké? zakladať. Máš také? No, 4. Inak, chceli by sme natáčať aj z World of Warcraft, ale nevieme, či sa vám tie videá budú páčiť, takže by som chcel týmto sa opýtať vás všetkých. Takže píšte do komentárov. Čo sa smeješ? No tak. Čo ma raz napadlo pri vlhku. Ako je mer za tie postavy. To nechcem vedieť, čo ťa napadlo, ale... Ak to škobuje tam. Chestke? Chlaska. Tak je dobré. Prečo? Dobre, no a koľko ešte mám ono zväčšovať? Stačia tieto ešte 3 bloky dookola celého stromka? Ona je. Ono je čo? Si stlačia. Tlačia? Si do zadku. To si čo do zadku tlačia? Si debil. Si stačia. Co si do zadku? Ty si magor. Nemáš takú torčku? Počkaj, my nemáme uliečo. Dal si zasadiť strom? Nie, čo? Zasaď strom, postav dom a zrúb strom. Ďaleko už neutečieš. Našiel mi kábel popeč. Bambus. Bambus ľudí. Nemá takto taký pozdrav. Hej, Ježišek 1. Tak hej. Bambus ľudí. Ježišek 1. Chuj. Som skúšal hrlavo z hlavy. Hej, kapta. Čo tu robíš vlastne? Soble generátor? Daj, pusti ma. Jasné. Daj to tam! Dobre, aby. Takýto kábel generátor som ešte nevidel. No, ja iba na let's play. Nedám do toho skočiť. Ale odkiaľ bude vychádzať šúter? Co to myslíš? Aha, to môžeme aj kopať. No. Tak ja kopem jednu, ty druhú, no to je blbosť, kopte sa. Čo? A z druhej strany sa to nedá? No, je tu voda. Ak chceš... Počkaj, ty čo robíš, hej? Nerob. Nepoď. No, som tu. No, z Ten skyblock. tejto strany si kop. Ten Tam skyblock, vzadu si kop. skyblock není dosť veľký. Teda není moc veľký, aby som tu nebol. Že si chodil taký krompáč. No váže. Jasne, idem ešte vykopať aj ten tvoj šúter, kým sa neurobí. Kým sa neuvedem. Nie. Nebudeme si navešať. Marine. No homo. No. Tak toto je dôvod? Začína mi vzúčať v hlave. Tak to máš blbé, akože, ale...
Dobre vymyslené. Tak to môžeme na hádam 20 krát viac. Keby sme boli 4, tak ešte jeden postanem. No tak traja môžeme byť, ešte by sa takto mohol zopnúť na Skyblock, ale... Fuck. Ty bzučí v hlave. Teraz mi píska v uchu. To neznašam. Najskôr začne bzúčať, potom pískať. Cez hodinu. Pani Štelka bzučí mi v hlave. Som teraz stala, ale nebral som nič. Prečo? Ladno. Dobre, idem na toho stack. Dobre, tak rozšíruj. Ostrovček. Ja idem rozšíriť. Ako tam nerúpol krompáč? Ja idem rozšíriť ostrovček. Hej! What the? Pomoc! Na díky. Kúkaj. Nemôže sa dostať von? Nie. Čau. Vykop to! To vyjde. Keď sa nechce. Hej. Či? V ďalšom dieli začnú stavať noktoré. Však jasné, ale to si nechaj do ďalšieho dielu. Dobre. Spider! A odleteli tvoje veci. Nie, ja som tu. Tu! Ne! Tu! Nie. Dobre, som rád, ale krumpač nemám. Máš tu. Nie. Aha. Ja si svoj krompáč idem do cesty. Ja som sa iba tak rozletel. Som nečakal. Pre sa tu hodím tam stack. A ešte polku stacku. Sakra, ale mi strašne ťuká tá myška. Hej, alebo aj to aj počul vo videu. Ja viem, že... Musím ju premastiť. No homo. Fuck! Kde chýba ešte jeden blok. Kde? Tu. Ja som robil na 3. Môžeme si to... Možno si za schody do neba. Dobre, ďalej. Taká zase mi kábel. Dobrý odvec. Chceli sme si dať čo mohli dať? Počkaj, takže... Ešte sú šťastné, hej, to by niečo. 18, 4, 5, 6, 7, 8, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Takže tu chýba dosť tak blokov. No nevadí. Treba kopať. Ideme kup. Vyzni! Dík! Máš svoj krumpáč? Nie. Ja zase natiežím stack. Tu máš potom skoro 2 staky, ale... Hej, nie, stack a 62. Takže skoro 2 staky. Nie, stack a 62. To je veľký rozdiel. Vieš, prečo som to dával ešte nie na jeden blok, lebo by sa zavysal obsidian. Sa mi to raz stalo. Naraz obkopeme celé one. Si všimol? Hej. Challenge of the week. Hello guys, and welcome to the challenge of the week. Vykopať čo najviac šutra. No, I'm not from Slovakia. I am from Gigolo. neviem tam. Dobre. I'm from Russia. I'm from Cobblestone. Si z Cobblestone? Že ja by... Si to nevedel?
Aby že zo železa, tak to chápem, že železný muž. A jo, menáno. To nemusia vedieť, že nie si muž. Ja som muž. Ty si debil. Čo si potom ty, kámo? Tam ten slon? S ňufákom podobné. No, Ja, ale to je tvoj slon. to nie je môj slon. Je to tvoj To je slon. mojej mami slon. Ale prečo? Počúvaj, s tou kabustou, pozeraj. Čo? On tak odtiaľ vyletel honý kabustou. Ja viem, prečo. Pozeraj. Hančík. Zaujímavý. Ja čo sem dávaš tie bloky? Treba to dostávať. Opovaž sa ma zhodiť. 3, 2, 1. Aj pobráša. A zdrhám ti. Ešte ma naháňaš? King of the Hill. Ačkaj, ja si odložím veci. Neveď, nerob, čo si pripečený? Alebo hej. No, I do it. Kopem cobblestone. Dobre, nerob. Iha. Ja som odletel. Dobre. Takže toto by podľa mňa na dneskajší diel aj stačilo. Dúfam, že sa vám video páčilo. Poprosili by sme like, poprípade odber. Čaute.